Režisér Christopher Nolan je vo svete známy hlavne svojou trilógiou o Batmanovi, kde sa mu podarilo spojiť svoje neuveriteľné realistické vnímanie sveta s komiksovými príbehmi a pomohol tak odštartovať masívnu produkciu komiksových veľkofilmov. Ale nebolo tomu vždy tak. Nolan začal točiť svoje prvé filmy ešte koncom 80. rokov, ale vážnejšie na seba upozornil až koncom 90. a to snímkou Memento. Tá vychádzala z knihy jeho brata Jonathana Memento Mori. Snímka rozpráva o mužovi, ktorý pátra po vrahovi svojej ženy. Originalita filmu nie je ani tak v príbehu, ako v spôsobe prevedenia. Celý film sa totiž odohráva v obratenej časovej chronológii, teda od konca na začiatok. O 3 roky neskôr však Nolan začal meniť dejiny filmu. Štúdio Warner Bros. Mu po zliadnutí jeho predchádzajúcich úspechov zverilo reštart nového Batmana. Vtedy ešte nikto netušil, že sa rodí legenda. Temná a dospelá vízia netopierého muža si získala všetkých, a to nie len komiksových priaznivcov, ale aj širokú verejnosť. O necelý rok bolo jasné, že vznikne pokračovanie pod názvom Temný rytier. Scenára sa ujal sám Nolan spolu so svojím bratom. Po dlhých mesiacoch čakania sa svet konečne dočkal a v lete v roku 2008 sa snímka vrútila do kín. Kvalitami, ale aj tržbami prekonala svojho predchodcu a do histórie sa zapísala ako najlepšia komiksová adaptácia všetkých čias. Tento nečakaný, ale veľkolepý úspech pomohol Christopherovi zrealizovať vlastný scenár k snímke Počiatok. V tejto moderno štilizovanej sci-fi sa venoval procesu snenia a stavbe snov. Mnohí kritici významovo túto snímku prirovnávali k filmu Matrix, ktorý zásadne zmenil žáner koncom 90. rokov. Ale aj tak všetkých priaznivcov filmu najviac zaujímal Nolanov záver netopierej trilógie, stručne pomenovaný Návrat temného rytiera. Napokon sa dočkali a naozaj veľkolepého finále, ktoré však bolo príbehovo oproti svojim dvom predchodcom slabšie a uponáhľané. Ani to však nemení na fakte, že ide o jedného z najlepších režisérov sveta, u ktorého sa predbiehajú najlepší herci, len aby získali rolu v jeho filme. U režiséra s jasnou víziou, ktorá tak rýchlo mení svet filmu, ako sa to nepodarilo ešte nikomu pred ním.